Dovoľte, aby sme vás privítali na druhej polovici dnešného kultúrneho podvečera. Obidve časti spája pojem okamihy. Okamihy Janky Kolárikovej prostredníctvom jej fotografií a okamihy z deň Kremnického múzea prostredníctvom životov a skúseností ľudí, ktorí pracovali v Kremnickom múzeu. A to pri príležitosti 135. výročia založenia múzea v Kremnici. Je to podujatie, na ktorom vás víta kultúrny priestor Akropola a my ako bývalí zamestnanci múzea. Ja by som teraz menovite privítal všetkých diskutujúcich. Takže ja som Daniel Hás Kianička, historik, a moji bývalí kolegovia Juraj Hirčák, Ľudská Krchnáková, Mariana Novotná, Magda Kamhalová, Bohunka Konušová a Janka Koláriková. Mariana, Magda a Bohunka sú na zaslúženom odpočinku momentálne, potom ako si odpracovali množstvo rokov v Kremnickom múzeu. No a ostatní, dovolím si byť trochu osobný, lebo tá situácia je trošku taká napätá, takže ostatní sú nezaslúžené na úrade práce. No a v rámci toho spomínania na dejiny múzea, to, čo sme v múzeu zažili, tak by sme radi prezentovali to, čomu sme žili, pretože múzeum bolo pre nás druhým domovom a usilovali sme sa nechať všetko vlastne v tejto inštitúcii a práca nás veľmi bavila. No a radi by sme preto prezentovali to, čoho sme boli svedkami, to, ako sa prerodilo Kremnické múzeum z regionálnej inštitúcie na múzeum, ktoré bolo medzinárodne, alebo je medzinárodne etablované. No a potom by sme radi vám prezentovali naše aktivity z toho dôvodu, pretože nejakou nešťastnou zhodou okolností vznikol taký trošku negatívny obraz o nás ako bývalých zamestnancov múzea. Je to veľmi zložitá problematika, ale skrátka v istých kruhoch, alebo možno nie všetci ľudia majú úplne presné informácie, tak bohužiaľ sme boli vykreslení ako ľudia, ktorí v podstate nechodili do práce, ktorí len kávičkovali, ktorí sa poflakovali po múzeu a vlastne jednoducho dokonca takže konali protizákonne alebo stratili nejaké zbierkové predmety. Tak by sme radi prostredníctvom prezentácie našej činnosti toto napravili na správnu mieru. Obmedzené finančné zdroje, takže znova sme zvažovali, čo ďalej, ako ďalej. No a tu sa tak začala zhmotňovať tá myšlienka dostať sa pod Národnú banku Slovenska. Ale to bola iniciatíva Národnej banky, tak? To nebola iniciatíva. Či ste vyslovene zaklopali na dvere? Ani sme neklopali na dvere. Možno v tomto čase sme mali aj tak trochu šťastie, ako sa hovorí, že odvážnym šťastie praje. Ale takže to by som skôr povedala, že tá iniciatíva a ten záujem išiel z našej strany, pretože banka sa vlastne kreovala od roku 1993, takže ona vlastne mala vlastný život, vlastné problémy a nebola ešte možno v takej situácii, aby prejavila záujem možno aj o nejakú správu kultúrneho dedičstva. Takže ja som to chápala, že vlastne ten podnet, tá iniciatíva, ten záujem, to neustále zdôvodňovanie, to bola naša aktivita a teda dovolím si tvrdiť, že vlastne aj naša zásluha. No, všetko zase zaklaplo, tak ako malo. My sme fakt tomu obetovali všetko a teda ten sen, ktorý sme začali realizovať v tých 70. rokoch, tak sa pomaly stal vlastne skutočnosťou. No. On sa začal zhmotňovať na konci teda toho roku 93, kedy nás prvýkrát navštívili zástupcovia Národnej banky. Mňa by zaujímalo teda od vás, ktorí ste v tej dobe boli v múzeu, že vlastne v čom spočívala tá zmena potom apríl 94, ako prebiehala tá akcelerácia, či už v administratívnych alebo odborných ako aktivitách? No, my sme vlastne v tých začiatkoch museli zmeniť úplne všetko.
zmeniť myslenie, zmeniť systém práce, prijať iné právne normy, zmeniť vlastne svoje organizačné začlenenie. Proste pre nás to bolo niečo úplne, čo si v podstate vlastne nikto ani nevedel z našej oblasti predstaviť. No a všetky tieto skutočnosti sme v podstate my vlastne zabezpečovali úplne priebežne počas výkonu všetkých základných odborných činností. To znamená, že všetko toho, čo múzeum má v svojej podstate vlastne vykonávať. Čo je veľmi dôležité, to je to, že my sme obhájili vlastne zbierky regionálnej histórie a umenia. Pretože banka na tom začiatku povedala, že ani tieto zbierky vlastne nemôžu zostať trvalou súčasťou zbierkového fondu. Takže tam sme vynaložili enormné úsilie, aby sme dokázali a potvrdili, že aj tieto historické artefakty vlastne prispievajú k tomu, že sa komplexne dokumentujú dejiny peňažníctva, numizmatiky a tak ďalej a že bez nich si to nevieme vlastne predstaviť, že by sme teda nemohli s týmito zbierkovými predmetmi narábať. V tom je prepojenie, samozrejme. No a v tom je v podstate vlastne symbióza, prepojenie. No a tým teda v podstate bol vytvorený taký základ pre rozvoj daných činností. No ale toto všetko sme vlastne robili popri výstavných projektoch, popri akvizícii, lebo pravdou je, že tá banka vlastne od samého počiatku od toho roku 94 podporovala vlastne zbierkotvornú činnosť, čiže tam bolo extrémny nárast. Pretože my sme fakt urobili za tých, teda ja konkrétne za 45 rokov, teda kus práce a je to kus života. No, je to kus života, je mi ľúto, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. No. Dobre, takže ďakujeme za vstup do problematiky. Lebo v tých prvých rokoch, ako sa Národná banka etablovala, tak hľadala aj tých partnerov v zahraničí a aj mincovňa hľadala odbytišťa, alebo teda tú prácu pre mincovňu. Takže veľa návštev tie prvé roky skutočne extrémne využívalo to, že mohli prichádzať do malebnej Kremnice. Áno, a to je ináč ako samotné, to je geniálne to, že tu bola mincovňa, že tu bola šupka, že tu bolo múzeum minci a medaily už v tých 70. rokoch v podstate. Takže to bola taká konštelácia, že naozaj synergia a jedinečnosť. Dôležité ešte je to povedať, že jednou z tých úloh alebo z takých požiadaviek, ktoré nám odsúhlasila banková rada, bolo, že sme dostali 10 rokov na to, aby sme urobili absolútne dôsledné ako revízie všetkých zbierkových predmetov. To môže Bohunka povedať, lebo tá na tom dosť trvala. A robiť toľko predmetov, pohľadať, zinventarizovať, že to sedí, vyčiarknúť, čo chýbalo, to nikdy nebolo v minulosti doriešené. Takže to ako... No, ten proces som ešte zachytil na konci 90. rokov a to bolo inventarizácia, oceňovanie zbierok, kategorizácia, potom boli aj tie hmotné zodpovednosti za zbierkové predmety. To bolo fakt akože také celkom pionierské mnohé veci na Slovensku. Takže ja si myslím, že aj v tomto vlastne prišlo k takému prvému úspechu, že my sme snáď boli prvý múzeum na Slovensku, ktoré malo vo fonde poriadok. Tak vlastne potom my sme to ešte povýšili na vyššiu úroveň, lebo všetci správcovia vlastne fondov už mali všetko v poriadku, boli vypracované zoznamy, mali depozity, mali depozitný režim, tak sme zaviedli ešte hmotné zodpovednosti. Čiže každý ten zamestnanec, každý ten správca, ktorý mal ten ktorý fond, tak dostal presnú súpisku a v prípade, že by bol teda odchádzal zo zamestnania, tak vlastne na základe tej podpísanej hmotnej zodpovednosti sa teda potom aj zbierkové predmety mali oficiálne preberať. Až do roku 2024 pribudlo do zbierkového fondu Kremnického múzea viac ako 41 000 zbierkových predmetov, teda predovšetkým s tou numizmatickou profiláciou, čo na Slovensku to je ako
jednou skoro veľké múzeum ako samostatne vzniklo týmto spôsobom. A keby sme mali na začiatku 0, v roku 94, tak už teraz by sme sa blížili vlastne k veľkým slovenským múzeám. Malé múzea na Slovensku majú do 8,000 zbierkových predmetov a v roku 2024 za okolností pribudlo do fondu 5300 aj neviem koľko zbierkových predmetov, čiže v podstate jedno také malé múzeum. Čiže toto bolo naozaj ako veľká zmena a ja stále hovorím, že keď sa to rozmení na drobné, tak to aj keby sa nič iné nerobilo v múzeu, tak toto už je vyššie hlavy roboty, lebo urobiť si prieskum, získať tie predmety, vybaviť celú tú administratívnu agendu, prvostupňová, druhostupňová evidencia, digitalizácia a tak ďalej, tých zbierok, tak toto už by bolo ako naozaj, že čo robiť. A popri tom sa vždycky v múzeu robili výstavné podujatia, expozičné projekty, robili sa odborná činnosť, vedecká, prednášková, popularizačné aktivity, akcie, koncerty, robila poradenská činnosť, odborná poradenská činnosť pre verejnosť. To, koľko zaberalo času, je neuveriteľné, keď sa neustále skoro na dennej báze niekto na vás obracia a poradte mi taká minca, taká medailička alebo nejakú historickú súvislosť. Koľko bolo za nami ľudí, ktorí robili diplomovky, doktorandské práce a tak ďalej, čokoľvek. A to sme sa snažili každému vychádzať v ústrety, takže bolo toho naozaj ako vyššie hlavy. No a možno by sme o tých minciach mohli niečo povedať, o tej numizmatike, kým sa dostaneme ešte k výtvarnému umeniu. No a potom prišlo teda 90. roky a my sme hneď do začiatku tých 90. rokov už začali nakupovať si s tým zámerom, aby sa formovala tá zbierka historicky. Od začiatku sme to smerovali teda k dokumentácii mincí alebo potom aj peňazí obecne, teda aj papierových platidiel s zámerom na to naše historické územie. Keď sme vydávali knihu k 125. výročiu, túto publikáciu, tak tam sme písali asi, že najmenej o 12 000 alebo 10 000 alebo 12 000 zbierok na tom fonde, vyslovene tých mincí a toho príbuzného materiálu k tomu. No ja som prišla v tom 2015 a ako moja staršia kolegyňa pani Magda Kamhalová robila tie zbierky, samozrejme nestihala taký všetok počet, ako sme hovorili, tie mince najrýchlejšie rástli. Ona spomenala aj určitý počet, ja mám úplne presné číslo, čo teda od roku 91 až do minulého roku, kedy som bola v múzeu, len za mince získalo múzeum 16 200 mincí, čo je teda veľmi vysoký počet tým každoročným nákupom. A to bola práve tá moja úloha, keď som prišla v tom 2015, aby som začala spracovávať hlavne tú druhostupňovú evidenciu mincí, teda aby to išlo verejnosti, teda čo sa mi jej podarilo. A zároveň musím povedať, že ešte sa adjustovali, to znamená, že sa vždy ukladali do špeciálnych zásubiek, každá jedna minca sa popísala listočkom, zaevidovala na novo a keď som prišla, tak boli tam už nejaké trezory, depozitári, ale boli celkom prázdne. Takže to bola moja úloha ich ako dôkladne. Tuto sa vlastne osvedčilo, že som bola vlastne archivárka a tam je dôležitá tá mravenšia ako robota, takú, ktorú vlastne nevidí tá verejnosť, hej, nejak to správne uložiť a dať tomu systém. To sa mi podarilo a vlastne som si rátala k mojej výpovedi, keď som argumentovala, že čo som spravila a bolo to zmietnuté zo stola, tak ja som vlastne skoro 10 000 mincí takto spracovala. Čo je neuveriteľný výkon za 8 rokov. Keď si uvedomíme, som si porovnávala s kolegami v iných múzeách, že oni ročne zbierkových predmetov spracovali maximálne 200. Ja som mala výkon až 800. Hej. A okrem toho som sa venovala teda aj inej činnosti, ako kolega hovoril, že my sme neboli len teda tých správcovia fondu, čo sme mali každý zverený, ale sme sa ešte aj vedecko-výskumnej prácou s verejnosťou na výstavách, proste bolo toho neúrekom. Bola myšlienka, že teda sa bude aj rozširovať ten kolektív, lebo ako sme povedali, my sme boli viac menej personálne poddimenzovaní. V roku 2023 vznikla taká myšlienka prijať ďalšieho numizmatika, čo sme aj privítali a bol prijatý kolega, známy numizmatik, ten nový kolega
bol veľkým prínosom v tom, že vďaka nemu sa dostávali do múzea, začali dostávať aj nálezy, čo je teda fajn, ale tým pádom sa ešte viac vyšiel počet tých mincí, ktoré teda pribúdali a preto aj v minulom roku bolo také vysoké číslo, čo bolo najvyššie číslo v histórii vôbec celej 135-ročnej a za mince to bolo až 3400 kusov. To znamená, že ten správca fondu, v tom prípade sme to boli dvaja, my tú každú jednu mincu, aj keď je to nález, ona každá jedna sa musí zaevidovať, presne popísať a to nejak trvá teda. To je k tým minciam. Neviem, čo by som ešte k tomu, toto bola moja hlavná úloha a teda hovorím, že som sa aj tej regionálnej venovala. Máme tu publikácie, keramické, čipkárske školy a lekári. Za tých 8 rokov, ale musím povedať, že vďaka Národnej banke, že to teda aj podporovala, aj pani riaditeľka, že teda s tým išla, že sa vlastne aj z tej histórie regionálnej vytiahli predmety a bolo to tu spomínané, tá keramická čipka a v druhom prípade, keďže vlastne samotná budova administratívna sídlí v priestoroch bývalej lekárne, tam bola 90 rokov lekáreň. Tá prvá knižka sa stretla s veľkou odozvou, prakticky do roka a do dňa sa minula. Sme neodhadli možno náklad, bolo 500 kusov, bolo to veľký záujem, nedá sa ani kúpiť, je vypredaná. A druhá knižka, ktorej som sa venovala teda popri tej práce, tej numizmatičky, tak bola Kremnická lekáreň a možno viete, možno nie, táto kniha získala za minulý rok aj cenu ako najlepšia vedecko-populárna práca za rok 2024 na Slovensku. Ocenila to Slovenská historická spoločnosť pri Slovenskej akadémii vied. Ja som sa ešte Janky spýtal hlavne na to reštaurovanie, lebo to čo už Bonka začala, ako tam išli naozaj nemalé prostriedky, bolo to neskutočne náročné a zachránilo sa obrovské množstvo ako zbierkových predmetov. Áno, nastúpilo v podstate veľké premiestňovanie, lebo keď sa povie, že sme išli do obnovy, tak vlastne to bolo neustále sťahovanie zbierok. A teraz to sťahovanie je samozrejme tak, aby sa im nič nestalo. A tých predmetov, kvantum bolo zreštaurované, máš to tak ako spočítal, nie? Čiže mne sa podarilo za to obdobie v podstate z tých 2400 predmetov v podstate zreštaurovať, nevyšlo také číslo, že 635, čo na jednej strane naozaj toto sa zdá byť málo, ale napriek tomu bolo na to vynaložených 450 000 eur, tak mi to vyšlo. 119 svoch a 516 obrazov. Obrazov, tým myslím aj tých malieb, aj už sme zahájili vlastne aj kresbu. Takže myslím si, že to sú... Tak to, ako podľa mňa je to veľké množstvo. Aspoň na chvíľočku dáme slovo aj Jurajovi, nášmu najmladšiemu, bývalému kolegovi, ktorý nastúpil do múzea na fond merielérstva. Pracoval na ňom rok, od júla 23 do konca júna 24. Spolu sme vykonali za 9 mesiacov revíziu tohto fondu. Našli sme všetkých zhruba 24 500 predmetov, všetko bolo v poriadku. Tým, že jemu nepredĺžili zmluvu a že vznikla organizačná zmena, takže táto práca bola úplne zbytočná. Takže 9 mesiacov sme sa venovali niečomu, čo vlastne nemal nakoniec žiaden praktický význam a to dosť mrzí. Ale pracoval síce rok v múzeu, ale my sme hľadali na ňo ako na našu nádej, lebo naozaj sa veľmi dobre ako chytil a pracoval aj v archíve keramickej mincovne a mal tomu merielérstvu vždy blízko. A tak sme dúfali, že bude z neho taký pokračovateľ tej našej práce. Nakoniec sa to nepodarilo. Ja keby som sa aspoň krátko spýtal, že síce bol iba rok v múzeu, ale že ako sa mu to celé videlo, pozdávalo. Tak ja len tak krátkosti. Pre mňa sa spája tá práca v múzeu aj s profesionálnym rastom. Ale samotná mincovňa si neuchováva nejakú zbierku medailí. Tieto medaily vlastne už myslím za 30 rokov to bude pravidelne teda odovzdáva nejaké vzorky múzeu. Čiže v tom múzeu tá zbierka narastla na úctyhodný počet. Momentálne je to myslím okolo čísla 25 000 kusov.
Čiže to bola aj taká veľká výzva. Ja by som vyzdvihol aj tú možnosť publikačnej činnosti, teda lepších možností. Kým som bol v mincovni, tak toto sa bralo ako nejaká taká moja iba iniciatíva, taká nadpráca. Keď som prišiel do múzea, tak vlastne sa to aj očakávalo odo mňa. Ja si myslím, že tá naša práca má význam, väčší význam, keď to, čo naštudujeme, to, čo zistíme, môžeme šíriť týmto spôsobom. A vlastne tešil som sa, že v múzeu som to mal ako v náplni práce a očakávalo sa to odo mňa. A ešte by som možno povedal tak aj osobnejšie, ten nástup do múzea mne sa spája aj s takým pocitom istej takej prestíže. Tá prestíž, vyplýval ten pocit troška možno z toho, máte v správe obrovskú zbierku, veľmi vzácnu, aj to meno tej banky a podobné veci, ale hlavne možnosť teda pracovať v kolektíve vynikajúcich odborníkov. To múzeum, ten kredit, ktoré získalo počas tých 30 rokov, nezískali to sami zbierky, sami o sebe, alebo nejakým dobrým menom iba banky a podobne. Za tým stoja proste ľudia, profesionáli, odborníci a teda aj s kvalitou, aj profesionálnou, ale aj osobnostnou. Čiže bol som veľmi rád, že môžem pracovať medzi ľuďmi, ktorí sú podobne zameraní. Ďakujeme a prezradím ešte, že Jurajovi práve vychádza článok v britskom časopise The Medal, takže to bol jeho posledný taký výstup ešte v rámci múzea. No a naozaj ten čas pokročil a ja len spomeniem krátko 3 veci. My sme sa teda venovali múzeovej publikačnej činnosti a výber z tých publikácií ste si už mnohí prezreli tuto vpredu na stoloch. Naozaj není ich úplne málo na to, že na to nebol veľký časový priestor a keďže za normálnych okolností by som si to nedovolil povedať, ale keďže sme boli vykreslení v istých kruhoch, tak ako sme boli vykreslení, tak musím povedať, že to bolo častokrát doma po večeroch proste napísané, pretože to sa cez deň popri všetkých týchto administratívnych, výstavných a iných veciach nedalo stíhať. Takže, ale snažili sme sa aj takto prezentovať zbierkové predmety a múzeum. No, múzeum získalo naozaj medzinárodný charakter v tých posledných 30 rokoch. Či sme my organizovali podujatia, či to bolo medzinárodné sympózium medailí, ktoré sa zúčastnilo možno 90 medailérov a získali sme 700 medailí prostredníctvom tejto aktivity do našich zbierok. A to sú všetko poväčšinou účastníci svetových výstav medailérskych FIDEM, takže to sme v podstate mapovali súčasnú medailérskú tvorbu úplne aktuálne. Či to bola tá konferencia Numismatika Centroeurópea, v ktorej sa zúčastnilo vyše 80 účastníkov, pôvodne aj z 8 krajín. Ale aj, že my sme to je jedna z radu tých konferencií. Áno, to je celý rad, my sme chodili na ne aj do zahraničia. A toto chcem povedať, že zase potom aj vice versa. My sme sa zúčastňovali zahraničných konferencií, my sme mali zahraničné spolupráce, x ročníkov výstav od Dunaja, Vltavy a Visly, výstavy na prezentáciu slovenskej meny v Mexiku, USA, Španielsku, Portugalsku, Holandsku, Srbsku. Prosím? No a vlastne ten záver je taký, že my keď sme minulý rok vlastne tam ešte boli v tom múzeu, tak sa nás oslovili z múzea Parížskej mincovne, aby sme spravili nejaké výstavné podujatia, aby sme aj nejaké prednášky mali v Paríži. No ale tak, keďže sme už odtiaľ odchádzali, takže sa to vlastne celé nezrealizovalo nakoniec a skončilo to. Rozbehnuté boli aj iné projekty, napríklad výstava Andelovcov, to sa momentálne asi zastavilo, neviem. No a potom sme začali pripravovať aj novú expozíciu na rok 2028, to neviem, ako nakoniec dopadne, ale spolupracovali sme s mnohými historikmi a teoretikmi a dali sme si aj zanalizovať niektoré naše expozície, takže aj námet na tú súčasnú, teda na tú pripravovanú výstavu,
tomuto mám tiež vyjadrenie a vlastne dali sme si to zanalizovať teoretikom na výstavníctvo z Karlovej univerzity v Prahe, doktorom Čenkom Pichom, a on k našej výstave o streleckých terčoch, strela jasná okovaná, napísal: na výstavy oceňujú diverzifikácie výstavných liniek dle cieľových skupín, dôslednosť naplňovania jednotlivých cílov a vyváženie využitia interaktívnych médií z prezentácií jednotlivých artefaktov zbierkových predmetu. Svoju roli veľmi dobre plní i výstavná architektúra, ktorá podporuje dielovú linku, ale opäť na úkor jednotlivých exponátov, naopak je ich vyznenie podtrháva. Celkový na ne výstava pôsobí ako veľmi dobrá tímová práca, v níž sa mohli prosadiť nápady tímu kurátorov a architektonický návrh vznikal ve vzájomnej spolupráci a iteráciách. No a podobne sme ako spolupracovali aj na tej pripravovanej veľkej numismatickej historickej výstave, a to sa teda nakoniec prerušilo. No úplne na záver, ešte sme vlastne nespomenuli, že v 96. múzeum získalo cenu časopisu Pamiatok a pamiatky a múzea za vlastne obnovu a expozície Mestského hradu. V roku 2003-2007 bolo múzeum roka na Slovensku za stálu expozíciu a za výstavu cesty zberateľstva, za odbornú činnosť. Dvakrát pracovníci získali cenu za najlepšiu, či už populárnu, odbornú alebo vedeckú monografiu Slovenskej historickej spoločnosti pri Akadémii vied a tak ďalej a tak ďalej. No ja už iba tak, že vlastne popri tom spomenutom, my sme v podstate od 90. roku, kde sme začali, ale hlavne od toho 94. zabezpečili aj komplexnú obnovu v podstate všetkých objektov, ktoré nám zostali už v danom čase v majetku. Lebo predtým sme to mali v správe, ale prechodom pod Národnú banku vlastne sa všetky tieto objekty stali už majetkom Národnej banky Slovenska. No a to teda si každý vie predstaviť, že medzi tým bol aj Mestský hrad, takže sme si to užili. No a napriek tomu sa neoficiálne hovorí, že sme veľa toho teda v múzeu nerobili. A tak to naozaj človeku je z toho veľmi smutno, keďže to bola skôr nadpráca.